Nedeľa zoslania Ducha Svätého. Pane, Ty zosielaš svojho ducha. Ty obnovuješ tvárnosť zeme. Všemohúci večný Bože, Ty naplňaš všetkých ľudí svojim svätým duchom. Prosíme ťa, daj nám čistého a pokorného ducha, aby sme ťa spoznali a počúvali Tvoju výzvu. Nech nás neopustí Tvoj milujúci duch, aby sme Ti slúžili v radosti. Amen. Božia láska je rozliatá v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Bože, Ty si nám pri tejto slávnosti skrze Ducha Svätého dal novú silu a odvahu. Obnov nás, aby sme Tvoju lásku všetkým ľuďom mohli darovať iným. Daj nám k tomu, prosíme ťa, otvorené a pohutové srdce. Amen.